Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level, nama a problém. Ogri v čarodenici, dvojnásobný problém. Ciele, ogrovia musia zomrieť. Aspoň jeden spojenec musí prežiť. Vojaci a lukostrelci by si mali brať rôzne ciele, aby si úspešne ukončil tento level. Vojak bude útočiť na čarodeničky. Lukostrelec bude útočiť na najbližšieho nepriateľa. Máme definovať funkciu výber cieľa. A tá funkcia výber cieľa bude mať parameter. A tým parametrom bude priateľ. Ak typ toho priateľa bude vojak, tak ten si musí nájsť čarodeničku, na ktorú zaútočí. Ale dať podľa typu dokáže iba hrdina. Takže hrdina nám nájde typ čarodenička a najbližšieho nepriateľa, najbližšiu čarodeničku si už dokáže nájsť aj priateľ. Výsledok toho hľadania si uložíme do premennej v a ak naozaj niekoho nájdeme, tak prikážeme tomu priateľovi, tomu vojakovi, aby na tú čarodejničku zaútočil. Ak typ priateľa nebude vojak, tak to už môže byť jedine lukostrelec. A lukostrelec si musí nájsť najbližšieho nepriateľa. Túto metódu by mal ovládať aj priateľ. A ak toho nepriateľa nájde, tak mu prikážeme, aby na neho zaútočil. V cykle var true si nájdeme pole všetkých priateľov. Pomocou cyklu for týmto polom budeme prechádzať. Zavoláme si tú funkciu na výber cieľa. A zavoláme ju s argumentom priateľa. Nejako to nefunguje správne. Tu som zvolil zlý názov metódy. Sme videli, že vojaci neútočili hneď na čarodeničky, ale napadli aj iných nepriateľov. Doslať. A teraz vidíme, že vojaci si nevšimajú ogrov a idú priamo na čarodeničky, čo je správna stratégia.